Zdravím všetkých pri ďalšom videu. Áno, nový diel NZK. Toto asi nikto z vás nečakal, no vzhľadom na aktuálne udalosti ho skrátka mám potrebu natočiť a vy aj možno tušíte prečo. V poslednej dobe sa na internete vyskytuje veľa videí, v ktorých sa rozoberá ako sa YouTube mení a jeho nové pravidla ohľadom spoplatnenia obsahu postihnú každého. Že ide YouTube do sračiek a podráža nohy kope ľudí, ktorí mu zarábajú ťažké peniaze. Vy naozaj z toho obvinujete YouTube? To nemyslíte vážne ľudia. Tento systém je oveľa komplikovanejší. Navyše, to nie je vôbec žiadne tajomstvo, no aj tak po niektorí na to zabúdate. Sú skratka určití sponzory a tí rozhodujú pod alebo k akému obsahu umiestnia svoju reklamu a majú plné právo sa rozhodnúť, či ju k nejakému obsahu priradia alebo nie. YouTube s tým nemá prakticky nič spoločné a keď sa rozhodne nejaký sponzor, že pod tvoje video reklamu nedá, tak mu YouTube nemá ani to najmenšie právo do toho kecať kopa podmienok sa väčšiny ani nakoniec netýka. A ak si myslíš, že nie je normálne niečo z tohto zoznamu obmedziť, tak si to očividne ty, kto nie je normálny. Je to na áno, niektoré kanály, ktoré rozoberajú témy ako samovraždy, znásilnenia, alebo terorizmus, alebo sa celkovo zaoberajú novinkami vo svete, alebo rôzne aktuálnymi udalosťami, na to doplatia. Aj keď im samozrejme vôbec nejde o nejaké parodovanie a robenie si srandy z týchto tém, na rozdiel od kopy iných kanálov, ktoré naopak tieto témy vo videách používajú len na pobavenie. Pre po niektorých ľudí sa tým niečo zmení a hej, postihovať ich napríklad za nadávky je podľa mňa už trochu príliš, lebo YouTube sa tým pádom začína podobať na nejaký detský kanál a v podstate už ide o také menšie diktovanie ľuďom, ako sa mu vyjadrovať, pritom bol YouTube kedysi o presnom opaku. Človek si mohol povedať, čo len kedy chcel a práve preto sa tento server tak dobre uchytil a stal sa tak populárnym. No, to nič nevení na veci, že za to YouTube skrátka nemôže. Ale je to celé o voľbe sponzorov, ktorých reklamy pod videami YouTuberi majú. Takže je to tak, cenzúra na YouTube očividne funguje, no musíte pochopiť jednu zásadnú vec. Táto cenzúra pochádza od spoločností, ktoré produkujú reklamy, a nie od YouTube samotného. Skrátka, ľudia môžu ďalej točiť čo len chcú a dávať to na YouTube. Okrem porna, samozrejme. A YouTube to nebude vôbec vadiť. No, nečakajte, že sponzori budú pod tieto videá umiestňovať reklamy a že sa bude teda na týchto videách dať zarábať. Neviem, ako sa to dotkne mňa, síce sa u mňa občas objaví nejaká sexuálna narážka, vulgarizmus a tak podobne, no nie je to nič, čo by bolo bežnou a neoddeliteľnou súčasťou môjho kanálu. Každopádne, chcel som vám len ujasniť, ako sa celá vec má, pretože hromada z vás to očividne úplne zle pochopila a šírite väčšinou dezinformácie. Takže toto už odo mňa všetko pre toto video. Mike